tělo na maximum. Maximální bodybuilding s Evropou 2, tvým osobním trenérem. Ahoj, máme to rok 2017 a ty sleduješ další díl Těla na maximum. Dnes ťa naučím, ako si pripraviť domácu masku na tvár. Na prípravu potrebuješ med, banán a škoricu. Banán slúži ako prírodný botox. Škorica dezinfikuje a vyčistí pory, no a med pleť hydratuje. Namiesto medu môžeš použiť aj kokosový olej. Ostatné detaily ohľadom masky nájdeš v texte pod videom. Moje meno je Vanda a dnes sa spoločne rozhýbeme po sviatkoch intenzívnou jogou. Tak poďme na to! V dnešnom type podcvičení ťa naučím, ako si pripraviť šalát, ktorý ťa zasytí a dodá energiu. Nazvala som ho falafel šalát a recept nájdeš v texte pod videom. Verím, že ti tieto cviky pomohli a s novou energiou sa pustíme do ďalších dielov. V budúcu nedelu si ukážeme tanečné cvičenia. Toto bolo Telo na maximum, vidíme sa na budúce.